Prehlasujem, že tretí deň je asi najhorší. Boli sme sa nájsť. A tretí deň žrať tieto kašičky už nehodlám. Takže dneska som sa rozhodla stať sír so šalátom a s bagetkami. Jedla som to asi 1,5 hodiny, aby som to do seba dostala nejakým spôsobom. A predkladala som si tak kojencovi. Neviem, dokedy to bude ešte trvať, ale už ma to celkom nebaví. Ďalší z faktov o mne je, že nenávidím byť marot. Nenávidím proste, keď musím ležať na posteli alebo sedieť a proste iba oddychovať. Nezvládam to. Psychicky. Ale keď som v pohybe veľa a niečo robím, tak zase cítim ten tlak v tej sánke. Čo iné mi ostáva? Takže tento opuch už by mohol ísť do prdele. Už by sa mohol ukludniť a zmiznúť z môjho života.